mojom kanáli Nen Tarot a pozrieme sa, čo bolo, čo je a čo bude vo vašom živote. Takže to bolo, čo je, čo bude. Takže čo bolo. Takže čo bolo. Takže niekto vás tu zranil, aj 10 mečov, vrazil vám meče do chrbta, človek, od ktorého ste to nečakali. Boli tu klamstvá, niečo skryté pred vami a vy ste odišla, hej. Vy ste si povedala, že odchádzate z toho miesta, čo je teraz momentálne. Niekomu momentálne sa niečo ruší, možno v práci, možno vo vzťahu niečo ukončujete. Možno niektorí z vás bývanie, hej, niečo sa tu mení, niečo tu padlo. Ide vám tu nejaká správa, hej, možno, že ktorá vás posunie niekde vpred. A momentálne vy ste tu kráľovná palíc, takže ohnivá žena, môžete byť lev, barán, strelec, ktorá si ide za svojím cieľom. Aj po tom, čo niekde sa niečo rozrušilo, možno v inej práci, možno ste dostali tú informáciu o niečom inom, inej ponuke a vy tu si idete za tým, čo chcete dosiahnuť. Vy tú energiu máte, ste silná žena, ohnivá žena, ktorá si ide za svojím cieľom a to, čo začnete robiť, tak to väčšinou aj dosiahnete. A čo bude? Čo bude? Páža pohárov. Takže vám tu niektorým z vás ide nová láska, hej, ide vám tu nový vzťah, ktorý bude umiernený, hej, budete sa doplňať, budete si možno vedieť ísť v ústrety, naozaj bude táto umiernenosť vo vašom vzťahu, pohoda, možno to bude človek mladší od vás, ale v tomto vzťahu vám tu ide ESO pentaklov, čiže nová šanca, naozaj šanca na úspech, na naplnenie toho vzťahu, na pocit, ktorý ste potrebovali už vo vašom živote a naozaj máte tú šancu s týmto človekom, aj keď bude mladší od vás. Takže zo spodu máme kartu mága, takže vy ste si toto presne všetko priali, vy ste si tu všetko priťahovali a osmička pentaklov, čiže vy ste si za týmto išli. Hej. Takže krásne kartičky. Poprosím o like a pekný deň.